Chodíš na podujatie Deň mesta Žarnovica? Chodím, chodieval som viacej, za posledné 3 roky som bol asi iba raz, minulý rok, tento rok som nebol, takže už tak pomenej, ale keď sa dá, tak idem. A čo sa ti najviac páči na takýchto akciách? Tá kultúrna vložka, asi že tie koncerty, vystúpenia a tak. A tento rok ťa nenalákali hviezdy alebo účinkujúci? Darinu Rollins by som si určite išiel pozrieť, ale nie, že by som bol nejaký veľký fanúšik, ale ju by som si išiel pozrieť. Okrem nej asi nič také. Okrem vystupujúcich, čo sa ti najviac páči na takýchto podujatiach, alebo teda čo ďalšie sa ti páči? Tak určite to občerstvenie, vždycky takéto typické, ako sú párance napríklad, takéto jedinečne pre jarmoky a samozrejme aj tie kolotoče, ktorých až tak zase nie som fanúšik, ale určite aj to. Otvára to atmosféru. Áno, áno, áno. A zvykneš veľa peňazí minúť na takýchto podujatiach? Tak primerane si myslím, že není to niečo extrémne. Že nešetriš si na to celý rok, aby si to tam mohol minúť? Nie. Dobre. A na budúci rok, keby tam, alebo kto by tam mal byť, alebo koho by si uvítal ako vystupujúceho, že by si sa fakt potom išiel pozrieť, že by si všetko tomu prispôsobil? Tak určite, keby prišiel napríklad Ego, tak by som tam určite išiel. Alebo Horky, že slíže, Heleniné oči, akože je to rôzne, rôzno žánrovo, nie som nejako zaujatý na jeden žáner, ale určite z týchto by som určite išiel. A Ego bol teraz na jednom podujatí v Žarnovici, bol si? Áno, bol som. A išiel by si zas? Išiel by som zas. A keď teda sa bavíme o tom, chodívaš aj na podujatia, kde sú koncerty zdarma, alebo aj chodívaš podporiť vlastne umelcov tým, že si zakúpiš lístok na ich koncerty? Chodím aj podporiť list, že ich podporím kúpou lístka aj zadarmo. Uh-huh. Čiže lepšie? Tak lepšie je samozrejme zadarmo, ale veľmi rád podporím toho umelca, keď môžem. Uh-huh. A boli ste na dňoch mesta v Žarnovici? Nie. No, tiež nie, ale viem, čo tam bolo a tak. A máte tu aj v Hodruši nejaké také oslave, alebo chystajú sa tu nejaké koncerty? Áno, má tu byť aj Banický deň túto sobotu, kde určite ideme, lebo tamto je Badík. A bývajú tu aj Oldies Party, tu bola aj volejbalový, tu za turnaj bol aj nohejbalový, všelijaké tu sú. A chodíte na takéto podujatia? Občas áno. My hej, keďže tatino tiež všetko robí, aj sestrinca hrá volejbal staršie, tak chodím určite. Čo sa ti na takých podujatiach najviac páči? Neviem, tak ako niekedy sú tam aj také zmiešané družstva, ako to vedia tí profesionáli už hrať. A napríklad tie koncerty, radi chodíte na koncerty, keď tu sú niekde v dedine? Ja práve, že nechodívam moc často. A prečo nie? Nemám čas. A keď by tam hrala nejaká kapela, ktorú máš rada, šla by si sa pozrieť? Tak to samozrejme. A keby tam hrala nejaká známa kapela, úplne ju nemáš až tak rada, ale nebola by si zvedavá? A to by som sa išla pozrieť. A ty chodíš na kapely? No chodím dosť často, aj v Štiavnici som bola. My boli na koncerte so sestrinicami, chodím. A chodíš aj na také koncerty, kde sa kupujú lístky, alebo len na také, kde je niečo zadarmo, napríklad v rámci oslav? Chodím aj na také, kde sa kupujú lístky. Bola som asi pred 3 týždňami v Štiavnici na Sime. A ty chodíš na nejaké koncerty, kde sa kupujú lístky? Práve, že nie, nechodím na koncerty. Nie. A hudbu máš rada? Mám. Ale takú, čo si doma púšťaš? Áno. A taká nálada na koncerte, že vlastne s veľa ľuďmi si spievaš tie texty, to ťa neláka? Nie, mňa to ani neoslovuje, práve, že. A kto by musel prísť na koncert, aby si tam zašla? Tak to neviem, ja práve, že nerada na koncerty. Ani keby príde niekto fakt, že koho úplne máš rada? To neviem. Ale kto by taký bol? Kto by úplne môžeš povedať? Hociaku, proste kapelu, speváka, speváčku, čo počúvaš a prišli by treba sem do Hodruše, išla by si? Kto by to bol? Neviem práve, že žiadneho idola. Čiže tak rôzne veci počúvaš. A ty máš koho takého úplne, že top? No, úplne, že top Simu, ale aj keby prišiel Separ, tak by som sa išla určite ukúknuť. Ale hlavne, keby tu bola Sima, tak to by som určite išla. A chodíš na dni mesta v Žarnovici? Áno. Každý? Áno. A čo sa ti na tomto podujatí najviac páči? To, že tam predávam. To
Takže nie ako návštevník, ale ako stánok. Tak. A je to teda dobrá akcia z tohto pohľadu, keď sa na to pozrieš ako podnikateľ? No pokiaľ neprší, tak áno. Pokiaľ neprší, je každá akcia dobrá. A ako by si porovnal možno dni mesta minulý rok a tento rok z tvojho pohľadu? Tak je tento rok to bolo lepšie, lepší program, viacej ľudí a lepší zárobok tým pádom. A si sa bol pozrieť na Daru? Nie. Nestíhal si? Bol som v stánku. Takže som nestíhal. Tvoji doma treba dcerka užila si program, bola sa pozrieť, alebo si vôbec ju tam nebral? Hej, bola na Daru, nie? No. No. Ona už prišla tak na konci. Ona bola na kolotoček hlavne. No, tak. Hej, takže tam si užila kolotoč. Dara sa mala prísť na nás pozrieť. A dával si aj vreckové malej? No. Majka dala. Všetci sme dali, hej. Čiže na takýchto podujatiach ako rodina si myslíš, že minie veľa peňazí? Veru, áno. Takže ty tam ideš zarobiť, aby to tam oni mohli minúť. No tak presne, aby som bol na novú aspoň jeden deň. A chodíte na to na podujatie Deň mesta? Nie. Ani ste nikdy ešte neboli? Nie. Prečo nie? Som v robote. Aha, keby ste neboli, šli by ste sa pozrieť? Možno, že by som išiel, ale keďže je vlastne momentálne obdobia ubertovských slávností, takže ja som viac menej na nich. A to sú aké slávnosti? Polovnička. Aha, a tam bývajú nejaké koncerty, alebo ako to prebieha? Koncerty viac menej nie, ale tam mi sa jedna stretnutie polovníkov s prievodná akcia, keďže ja som sokoliarom, robím vystúpenia sokoliarské, takže vlastne chodím ako prievodná akcia na polovnícke slávnosti. Aha, čiže keď sú nejaké takéto oslavy, slávnosti, dni mesta alebo niečo podobné, tak vy ste tam skôr ako program? Dá sa povedať, ako sprievodný program k nejakej priamo tej danej akcii. Aha, a ako tam vlastne fungujete, že nejak deti za vami chodia alebo dospeláci? Aj. Ja mám zhruba hodinový program spravený. Uh-huh. A tak ja som zvedavá, v čom spočíva ten program? Vtáky lietajú. Dobre. To informácie z histórie, z biológie, z niečo z dejepisu, takže vlastne je to taký 6-stranný program zhruba na 60 až 80 minút. Uh-huh. A vy sám na také programy, možno keď nie ste v práci, chodíte trváš na koncerty alebo nejaké hudobné podujatia, niečo takéhoto charakteru? Ja prídem domov, bude 6-7 hodín, takže ja som rád, že som momentálne doma. Vyložím vtáky, akurát tam som prišiel z roboty, takže idem vtáky vyložiť a idem si dať konečne pauzu aj ja. Čiže za kultúrou sa vám veľmi nechce? Ja mám kultúru doma. Aha. A chodíš na Deň mesta? Áno. Každý rok? Ako mi to práca dovolí. A tento rok si bola? Áno. Ako sa ti páčilo? Veľmi dobrý bol. A v porovnaní možno s minulými ročníkmi, lepšie, horšie, čo možno do budúcnosti ešte zmeniť, vylepšiť? Mne sa páčili, ten Dni mesta je to, že tam dosť ľudí, my máme takéto aktivity radi, i keď tento rok som tam možno bola asi len hodinu kvôli zdravotným dôvodom, ale sa mi to páčilo. Asi si myslím, že je to lepšie, ako bol minulý rok. A koho by si chcela vidieť na Dňoch mesta? Máš nejakého obľúbeného speváka, speváčku, kapelu? Ide, ako sa volajú, teraz mi to vybavujú. Helenine oči. Aha. Helenine oči určite. Tie boli v Grúni teraz, čo sme boli a určite ich rada budúci rok uvidím u nás. A chodíš aj na také koncerty, kde sa platí za lístky, že podporí toho umelca, alebo väčšinou sa ti podarí ísť na takéto, kde sú zdarma nejaké vystúpenia? Aj podporujú umelca, aj na také.